Rozumel zvieratám ako málo kto. Na naše prvé spoločné stretnutie som priviedol môjho geparda Čita, ktorý už veľmi dlho patrí do našej rodiny. No ľudia často nerozumeli jemu. Doktor Grzimek? Áno? Ste zatknutí. Dokážeme to. A potom to ľuďom premietneme. Dvojdielna životopisná dráma Grzimek v oboch častiach za sebou v nedeľu o 20:25 na Jednotke.